novej škole. Tešíš sa na to? No tak, je to prvý deň. Ich čakalo vrelé privítanie. Zdá sa, že si rýchlo zvykne. Ste naša záchrana. Cestou sem bola dosť neistá. Ale za milým úsmevom. Vítaj v Havenhurste. Vítaj. Sa skrýva bezcitná. Priateľí sa s tebou len, aby ťa využila. A nebezpečná. Drž sa od nej ďalej. Manipulátorka. Snažila som sa byť k tebe iba milá. Premiéra skutočného príbehu. Šíria sa reči, že si vysadená na ženatých chlapov. Dávaš mi výpoveď? Nie si schopná postarať sa o dceru. No, čo sa to so mnou deje? Celé si to naravičil. Šikanovaná. V stredu o 20:30 na Markíze a už teraz na Vojo.